A teraz dobre počúvaj, jedného dňa nalial horúcu gumu do waflovača a vďaka tomu vytvoril... Čau, ja som Luky a toto je 13 faktov o bežeckých teniskách, o ktorých si pravdepodobne nevedel. Poďme na to. Číslo 1. Prvá moderná bežecká teniska. Tá vznikla v roku 1895 a vymyslel ju Joseph William Foster. Bol to Angličan a vyrábal tretry, čiže to bolo skôr pre atlétov, ale dneska tú značku, ktorú vytvoril, poznáme pod menom Reebok. Až 60 rokov po ňom, teda v 60 rokoch, sa pridali značky ako je Asics, Nike a Adidas a vytvorili sa také tie klasické bežné bežecké tenisky, ktoré už poznáme. Číslo 2. Nike vznikol z mixéra. Bill Bowerman bol jeden zo zakladateľov značky Nike, zároveň aj tréner v Oregone. V 70. rokoch experimentoval s teniskami a chcel vytvoriť tenisky, ktoré by boli ľahšie a pružnejšie pre svojich atlétov. A teraz dobre počúvaj, jedného dňa nalial horúcu gumu do waflovača a vďaka tomu vytvoril takú tú klasickú mriežkovanú podrážku, ktorú teraz poznáme. Výsledkom tohto experimentu bola nižšia hmotnosť, lepšia pružnosť a lepšia trakcia. Čiže je to taký predchodca dnešných moderných tenisiek. Číslo 3. Váha tenisiek. Priemerná váha tenisky dneska je okolo 250 až 300 gramov. Zároveň každých 100 gramov navyše na topánke môže spôsobiť rozdiel v spomalení až pol sekundy na kilometr. Toto však nemusí byť úplne presné. Je množstvo štúdií, ktoré to potvrdzujú, ale zároveň je množstvo štúdií, ktoré hovoria, že to spomalenie je úplne minimálne. Navyše fun fact, pretekárske tenisky, ktoré sú jedny z najľahších a najdražších dneska, tak jedna jediná teniska sa častokrát pohybuje pod hranicou 200 gramov, čo je neskutočne málo. Číslo 4. Každá teniska má drop. Drop je rozdiel sklonu medzi špičkou a pätou. A práve toto ovplyvňuje došľap. Najčastejší drop, ktorý môžeme o teniskách vidieť, je v rozmedzi 5 až 10 mm, ale častokrát sa stretávame aj s nulovým dropom, častokrát u barefoot topánky alebo aj u množstvách značiek, ako je napríklad Altra, kedy je päta zarovno so špičkou. Na druhej strane častokrát vidíme pretekárske tenisky, kde môžeme vidieť aj 15 mm drop, a teda 15 mm je päta vyššie od špičky. Číslo 5. Životnosť tenisiek. Áno, každá teniska má životnosť. V priemere je to okolo 500 až 800 km na tenisku. Je to ale dosť individuálne, záleží od značky a záleží hlavne od typu povrchu, po ktorom bežím a od intenzity, ako rýchlo bežím. Preto niektoré značky uvádzajú životnosť aj 1000-1200 km. Vždy sa ale odporúča tú tenisku vymeniť skôr, aby nestratila svoju pružnosť. Číslo 6. Karbonové dosky v teniskách. Prvýkrát boli masovo použité značkou Nike, konkrétne to bol model Nike Vaporfly, a to v roku 2017. A práve toto bol taký zlomový bod, kedy sa dosť rapidne menili pravidlá pretekov. Nie nadarmo boli všetky posledné rekordy na maratón a polomaratón odbehnuté práve v teniskách s karbonovými doskami. Číslo 7. Pružnosť. Dneska moderné tenisky vracajú po došľape oveľa viac energie ako pred 20 rokmi. Niektoré štúdie uvádzajú, že tá pruživá schopnosť tenisky dokáže vrátiť po došľape energiu až na úrovni 90%. Nie je to ale úplne potvrdené, nakoľko veľmi na to vplýva váha topánky, technika bežca alebo samotný materiál. Čiže v prvom rade je to dosť individuálne, ale je fakt to, že je to oveľa lepšie a tá technológia ide extrémne dopredu každým rokom. Číslo 8 je rekordná cena tenisiek. Dneska môžeme bežne nájsť a kúpiť si pretekárske karbonové tenisky, ktoré môžu stáť 250 až 300 eur. Zároveň ale môžeme nájsť aj rôzne špeciálne edície, prototypy alebo limitky, ktoré môžu stať 400 až 500 eur. Číslo 9. Light Spray technológia. Je to jedna z najnovších technológií pre výrobu bežeckých tenisiek, ktorú do popredia dostala nedávno, v roku 2024, švajčiarska firma On, alebo ako všetci poznáme OnCloud. Táto technológia umožňuje robotickými ramenami nastriekať na hornú časť topánky priamo materiál na formu chodidla. Výsledok je ten, že tá topánka je priezdušná, nemá žiadne švy a je elastická. Zároveň sa vďaka tomu prispôsobuje tvaru nohy a celkovo chodidla a navyše nemá žiadne šnúrky. Celý proces výroby takejto topánky trvá len 6 minút. A celkovo znižuje aj emisiu pri výrobe o 75% v porovnaní s bežnými topánkami. Celý tento boom o tejto značke a technológii o to viac boostla Helen Obiri,
čo je keňská vytrvalkyňa, bežkyňa, ktorá minulý rok, v roku 2024, vyhrala bostonský maratón. Číslo 10. Barefoot. Táto značka alebo typ topánky je dneska dosť známy a ľudia sa delia na dva tábory, jeden čo ju miluje a druhý čo ju nenávidí. Najväčšia vlna týchto tenisiek práve prišla v roku 2009 a to vydaním knihy Born to Run. V tejto knihe McDougall tvrdí na základe množstva štúdií, že ľudské telo bolo prirodzene vytvorené pre beh a pre beh na dlhé vzdialenosti a hlavne naše chodidlo bolo prirodzene stvorené na beh bez použitia nejakých bežeckých tenisiek. No a vďaka tomu vznikli minimalistické topánky Barefoot. Tieto topánky nemajú žiadny drop a takmer žiadnu podrážku a teda v nich cítiš každý kamienok, každú nerovnosť a pripomína to vyslovene bosé chodidlo. Napriek tomu, ako som už naznačil, tak je strašne veľké množstvo ľudí, ktoré tieto topánky odsudzujú, nakoľko zároveň aj autor v tej knihe uvádza, že prispôsobiť tú nohu na beh na boso, respektíve používanie nejakých barefoot topánok si vyžaduje strašne dlhý čas a postupne si na to musí človek strašne dlho zvykať. Čiže vďaka tomu vznikla aj obrovská vlna hejtu, nakoľko s tým veľmi úzko súvisia zranenia alebo pretrénovania, ak človek ich používa a nie je na to zvyknutý. Čo ma prináša k číslu 11. Tenisky môžu ovplyvniť zranenia. Častokrát sa s tým spájajú práve topánky Barefoot, ale aj karbonové tenisky s príliš veľkým odprúžením. Čo majú ale všetky topánky spoločné, tak je to, ako v nich beháme. Preto sa najviac štúdií zhoduje s tým, že najväčšiu mieru v zraneniach nemajú ani tak tenisky, ale práve technika behu. Takže áno, aj topánky ako také majú veľký vplyv na zranenia, pretože ti môžu ovplyvniť tvoju techniku behu. Číslo 12. Pronácia. Topánky môžeme v zásade rozdeliť na dva typy. Neutrálne sú vhodné pre väčšinu bežcov a sú charakteristické tým, že podrážka je rovnomerná a symetrická. No a potom pre ľudí, ktorí majú nadmernú pronáciu, teda pri dopade im členok a celé chodidlo padá dovnútra, vyrobili práve topánky pre lepšiu stabilitu. Výsledok je ten, že celkovo tá noha je vedená stabilnejšie, chodidlo neprepadáva dovnútra a je to taká prevencia voči nejakým zraneniam a problémami s kolenami či členkami. A posledné číslo 13, tenisky ako lifestyle. Nie je žiadna novinka, že je strašne veľké množstvo ľudí, ktoré bežecké tenisky vnímajú viac ako módny doplnok ako nejaký prostriedok k behu. Preto množstvo ľudí pri výbere tenisiek nedbá ani na štýl behu alebo na čo sú tie topánky určené, ale vyberajú si prioritne podľa toho, ako tá topánka vyzerá, aké je farby alebo aké je značky. A práve množstvo štúdií uvádza, že toto percento ľudí je až 80. Teda až 80%, čo je drvivá väčšina ľudí, sa práve rozhoduje pri výbere topánok podľa toho, ako tá topánka vyzerá, než toho, na čo tá topánka slúži. Tak čo? Aký fakt ťa najviac prekvapil? Napíš do komentu a zároveň mi napíš, aké zaujímavosti o behu by som mal natočiť na budúce. Ak by si chcel bežecký tréningový plán, nájdeš ho v popise pod videom a nezabudni Voxbury Luky 10. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau!